No serus, Michal. Serus. Jak žiješ? Občanské preukazy mám, to ešte Všetko v máš. poriadku, výborne. Bože, tá teba som už zás nevidel. A nebol som u ťa potom na veľkú noc potom vinčovať. No, ale ja som aj tak nebol doma, takže vieš. Nemal ste pre mňa šalaty, tak dostal som šalaty na panike. Hej, nemal som. My sme boli preč, Michal, vieš, cez celé sviatky sme boli preč. No čo, jak sa máš ináč? Zle, lebo Čo zasa stalo? viete, že mám nikoho v budove, už kamaráta, dneska budem mať chlapca. Kamaráta máš? Hej, Herman bude mať. No pohode? Dneska bude u mňa spať už. Hej, nezbije ťa? Nie, spať Ešte sa bude s tým u mňa. pohádaš. Tak vidíš, slutujem toho chlapca Hermana. Už máš upravenú posteľ, všetko, či? Už máš upravené, že Hej, tam aj bude dvere spať? už. Vytici sa budova ešte pozor. Takže už aj dvere máš, hej? No vidíš, to nie je tak tebe. To kedy je podpora, neviete? Podpora až jaj. Jo, však od Bani treba sa hlásiť. Až o 2 týždne, Treba 3. ešte aj Zubarovi stráť, aj No. tak potom do Bratislavy, decami. No, zás do A Bratislavy. říkajte aj ja, len treba rodný list a idem psychologičko pre rodný list. No a teraz čo s tebou nebude? Ten nejde do Bratislavy s tebou, čo príde k tebe? Tam idem, tam do bytovní, no, čekám chlapcám, Aha. mladistvám. To, čo budem sa baviť už, Peter, nemám to za to. Tá vieš, stretávame sa tak menej už, Michal, teraz, vieš, bo ja chodím po brigádach, kde príde, stále dačo je, sa vieš. Hej, no ale ja neviem, čo bude s tým balíkom, tak to ešte... Aj, boj sa, bude, všetko to bude, on to treba dať, kde to stojí, vieš, tam. Ako, neviem, či zlá adresa bola vypísaná, či čo, neviem, ja to zistím, nebo nič ešte. Aj ten kamarát slúbil, že dačo zistí, takže... Počúva, a balík už je upravený? Však teraz ti hovorím, že je dačo, ale ja neviem, že či bolo zle vypísané, alebo že čo, že ho tak vrátili na nejaké miesto a No ale treba. vedeli ste, kedy bude? Neviem ti povedať, bo už má sa mi ozvať teraz, po sviatkoch som slúbil mi, že sa mi ozve, takže... Neboj sa, bude. Takže už je teraz, tak teraz niekedy by to možno, do čo dojde, tak ti dám, neboj sa. Dobre, ale vedeli ste ešte. Áno, ja som spomínal, že nejaké veci, že sa tešíš veľmi na nejaké veci, že ja neviem, čo tam všetko je, Michal, to uvidíme. A čo tam má balíku? Mobil tam bude? Neviem, to sú iba tvoje predstavy, takže uvidíme. To bude prekvapenie, myslím. Hej. No čo ešte, povieš, čo si začal za tie pár dní? Zas, čo som ťa nevidel, som ťa vyše týždňa zas nevidel. Tak vidíš. Chodíš. Mal som toľko šaláty, zakúsky som Mal si, no vidíš, no, to Budú občanské preukázom dokladom. No vidíš, takže dávaj ti. Mal som tam plno centy. Aj si zavinčoval takomu, či ani nie? Zavinčoval som tu pri bytovke. No vidíš, to dobre ti. A tu si jeba, čo aj došoval. No, to super. Toľko, znovu žiť, ešte nie. Aj, ešte nie. Nekako opäť devče. Hej, super, hej. To dobre potom. Hej, Peter, no za Hej. to prísť. To tak. Dobre, Michal, to však to som rád, no. Potom ste vyjeli toľko jedla. No, ja viem, čo tu všetci majú, vieš, zvyšné, čo sa zvyšilo po sviatku, vieš. Tam my sme veľmi, ja by som ti tiež dal dačo, ale sme neboli doma, vieš, my sme boli pozvaní, tak sme... Videl som včera. Áno, my sme boli pri rodine, vieš, takže... No, videl som vašu manželku Patrikovú. Áno. Zerák, ak chcete fľašu predať. Áno, ja som bol tiež. Občanský preukaz za môj centom, dokladom, z rádiom. No, na to chladi si dávaj pozor. Tu je doklad, nebaš. Ozaj, je tam listok, čo si musíš vybrať. Na poštu si musíš ísť, musím ti ich ho dať. Kedy prídeš tam okolo Listok? Hej, tam ti len hodím. Dačo zo poisťovne ti prišlo? Slovenské poisťovní? Nie, Unión máš, či čo ty... Nie, neviem, ty máš zdravotné poisťovne, tam si dačo musíš vybrať na pošte. Občiansky máš, ne? Hej, mám tu doklady, Dobre. mám. Jaký No, papír dobre. musíte? N-word? Nie, dačo ti prišlo, musíš si to ísť vybrať na poštu, neviem. Balík, ne? Nie, to není balík, to je iba dačo zo poisťovne ti dačo prišlo len. No a mňa poštárka stretla, tak aby som ti to dal, vieš. To ten žltý papierik, čo pôjdeš na poštu s Nie, ním. to z balík. No neviem, či balík to je. To balík nie je, to je iba nejaký list ti prišiel, alebo čo. Takže si to potom vybereš, no. Novú kartu. No, ale neviem, asi, uvidíš. Občianske preukaze tam bude. Dobre, neviem, uvidíš. Tak je. No, takže celkom pohode, že si žil, aj si sa najedol, všetko, že dali ti nejaký. Hej. A podpora, kde ešte, Peter? Joj, podpora ďaleko. Aj teraz si dostal podporu, ja som počul, že si dostal, hej. Podpora bude až 2 týždňa až. Aj máme si dal dačo, či nie? Málo som dostal, vidíš, peniazy. A máme si nedal A budem mať aspoň... už toho roku za starú budovu 4-5 Aha. Máme si nedal dačo? Čo? Máme si nedal aspoň 2 €, 3, Nie. nič? Nie? Tá čo? A vidíš. Tá mama ťa má rada a ty nepomôžeš, keď nemá. Bude mať 500, 4-5 bude mať. Na zuby. Od Na koho? zuby to vy máte. Od koho? Od koho? Na zuby. Od koho budeš mať? 4-5. No, to super. To som veľmi rád. Hej, no. No, to dobre. Počúva, lutujem ho teraz. Hej.
A hlavne sa drž, no. No už ide. Dobre. Počkaj, Dobre, Michal, čakaj. Ja som jedol balík. No, vidíš, ak ťa majú radi, si dostal. Ó, parádne máš. Čo to tam všetko máš? To Brigita. No, vidíš, daj si, banánik tam máš. No, vidíš, ak ťa majú ľudia radi. Tá, máš ešte dobrých ľudí, no, čo ti dajú, však ja by som ti dal, ja idem, zase som ťa na pozrieť, sladké si dostal, no super. No dobre, Michal, som rád, že si v poriadku, že si užil. Je tam papier. Áno, ale hej, je to, ale musím ti ten papierik dať, vieš, takže Mám dokladne. poď pred vchod, ja ti hodím ten papierik z balkónu, dobre? Počkajte, čo? No poď so mnou, iba ten papierik ti hodím z balkóna. A potom? No tak musíš ísť na poštu. Balík? Neviem, Michal, čo tam je, si to vybereš, dobre? Počkajte, Dobre. hodím gumu tášku a daj ti do Neviem, flašky. či mám tášku. Sladkostem ako horúcu kávu. Dobre, Michal. Počkaj, Maj sa papier ti pekne. dám a potom Nie, ja hodím ti dám papier, všetko, takže bude dobre, no. Počkaj, a dobre, tak Dobre. kávu na kondícii. Dobre, tak sa drž, Michal. Držím palce, dúfam, že ten balík všetko dobre dorazí, dobre. Daj si toto s chuťou všetko, ja tiež keď zase niečo náhodou budem mať, tak určite ti dám. Počkaj, dám ti kávu. No, tak sa maj fajn a nech ti tá Bratislava vidí, keď stále do tej Bratislavy ešte ideš ty. Chlapcem gejam, Hej. noštíka, tak tá blízka para, Dobre. noštíka, to nie. To Hej. sú budisti, Hej. tak. Dobre, Michal. Tak sa maj pekne. Čau, Drž sa. drž sa, počkaj, no poď. Čau.